Dobrý deň, vážení diváci, milí poslucháči, vítajte v ďalšej relácii Let's Talk Business. Moje meno je Adam a do dnešného štúdia prijal pozvanie Oto Konia. Oto, ahoj, vítam ťa. Ahoj Adam, ďakujem pekne za pozvanie. A to ty si známy aj v hlavne v Bratislave svojimi e, aktivitami, či už gastro alebo aj konzultačnými e, hodinami, alebo teda svojimi, svojimi, svojimi svojim pôsobením, ktoré, ktoré dáva, že malým a stredným podnikateľom, dáva, im rady, ako teda vytvoriť produkty a podobne. Rozbehol si zaujímavé produkty ako Regal Burger, New York Corner, dnes je to Slice. Čiže my sa budeme rozprávať aj o gastro priemysle, o gastro segmente. Mali sme tu korona krízu a asi ju tak ešte trošku pociťujeme, máme ju tu. Rok 2020 bol naozaj dramatický, katastrofálny pre sektor gastra, celý sektor tohto, či už, či už to boli reštaurácie, hotely alebo iné firmy posobiaci v horeka priemysle. A sme už za tým, je už dnes situácia asi lepšia, alebo dostali sme sa už cez tú najhoršiu krízu, aká je situácia teda dnes? No, musím povedať, že ja v podstate komunikujem s tými najväčšími gastropodnikateľmi a živnostníkmi z Slovenska. Je to hlavne aj, aj, mimo tých väčších miest. A my sme s tým začali pred vyšším rokom tak intenzívne, lebo sme videli, že poté, tá prvá, prvá vlna voľna bola prekvapivá akože veľmi, veľmi, rýchla, a v podstate ale mala veľký dopad na tie gastropodniky. Oni boli dva mesiace zatvorení takmer tak úplne. V gastre to nie je tak, že um, v podstate máte nejaké veľké rezervy alebo proste sú tam veľké cash v ale tam proste je dôležité tak rýchlo obrátka, veľká obrátka cashu v podstate každý deň. A to bol veľký zásah tá prvá vlna. Potom prišlo leto, ktoré bolo v zásade veľmi pozitívne. Treba povedať, že veľa ľudí ešte nešlo na dovolenky k moru, ako sa dialo túto sezónu. A tým pádom veľa ľudí trávilo na Slovensku a míňalo aj peniaze v tých službe na Slovensku. No a potom prišla druhá voľna, ktorá bola šialená. To bolo vyše pol roka proste tvrdého lockdownu a tvrdého zatvorenia. No a v podstate my celú tú dobu komunikujeme intenzívne s tými malými gastropodnikateľmi, ale aj so štátom. Treba povedať, že teraz tieto týždňa a mesiace sú veľmi intenzívne rokovania s ministerstvom financií, ministerstvom dopravy, a aj ministerstvom hospodárstva ministerstvom práce. No a v podstate ja poviem z úst štátneho tajomníka ministerstva financí, nie je len nejaký svoj osobný pohľad. On nám na rokovaní povedal, že gastro a kultúra sú dva najviac zasiahnuté sektory, ktoré im stále ukazujú, a to bolo v lete. Hej, keď už boli tri mesiace tie opatrenia boli uvoľnené, im to stále ukazujú dáta a oni vidia, že sa z toho ne, ne, nezotavili ako jediná sektory hospodárstva. Čiže tá situácia je extrémne vážna a v podstate s týmito opatreniami novými, a aj keď sú nastavené tak, aby tie prevádzky mohli fungovať, tak v podstate čo sú tie najúspešnejšie prevádzky, nejaké, dajme tomu, že veľmi úspešné vietnamské bistro z regiónov, tak 30 pokles oproti tomu stavu, čo bolo v lete. A to v podstate bolo len o tom, že, že, že mali OTP. A, takže je to fakt šialený dosah a najbližšie týždeň budú ešte horšie. A na, mňa najviac ako desí to, že štát si to vlastne keby neuvedomil alebo nerobí kroky preto. Lebo tieto sektory v zase ostatné fungujú v poriadku. Fakt sektor horeka, gastro a turizmu sú extrémne náchylné na kolok zmenu a zhoršenie epidemiologickej situácie. Keď komunikujete so štátom, a čo by si ty im tak osobne navrhol, čiže čo by mohlo zmeniť gastrov priemysel od zajtra k lepšiemu uh -huh. v čase tejto krízy, čo by mohli urobiť, že hneď a stále to nerobia. My to veľmi otvorene, jasne hovoríme, na základe dá, na základe skúsenosti, ktorú reálne máme s desiatkami tisíc malých podnikateľov v sektore. My sme v 14 združení, ktoré zastupuje 90% celého sektora, to je že tak asi okolo 150 tisíc zamestnancov aj v tých pridružených a, odvetviach a dodávateľoch a potom ako desiatky tisíc malých podnikateľov a živnostníkov, ktorí tvoria gastro. To, čo by najviac pomohlo slovenskému gastro, je zníženie DPH. To je úplne bez pochyby a to je bez ohľadu na túto krízu, bez ohľadu na to, čo sa deje aktuálne, ale teraz je to ešte o to aktuálnejšie. My máme tretiu najvyššiu DPH v rámci celej Európskej únie a v regióne e, okolo, okolo tých krajín máme niekoľkonásobne vyššiu DPH. My máme 20%, Česko má 10%, a niekoľkonásobne nižšiu majú ostatné štáty, 7-5% okolo. Takže my tu máme absolútnu nekonkurencieschopnosť schopnosť a toto najviac škodí slovenskému gastru. A vlastne aj kvôli tomuto slovenské gastru nebolo na tie krízy tak pripravené ako okolité, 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 štáty. Čiže najviac, ako v prvom rade by pomohla tá znižená DPH, ktorá by sa premietla o to, že by sa zvyšili mzdy, zvyšili by sa odvody a úprimne aj tá šedá ekonomika by sa znížila. Toho, čo aj finančná správa, minister financí hovorí, že najväčší výber je, najväčšia medzera vo výbere je zo sektora GAST a služieb, tak s tou znižením DPH ja verím a všetky štúdie, ktoré sme dali na stôl, to dokazujú celé Európskej únie, že sa zvýšil výber DPH. -čky. Myslím, že táto diskusia tu aj na stole bola, ešte keď bol ministrom financí pán Heger, tak ktorý komunikoval veľmi intenzívne s ministerstvom dopravy a sekcie cestovného ruchu, ale vtedy sa to nejako dalo do, do autu a, a kde to zlyhalo. No, uh, treba povedať, ja som pri tých rokovaniach ako pomerne nováčik. Ja som tam ako pred rokom sme dali dokopy uh, združenie, ktoré, My sme, zase to vzniklo tak, že sme vysvetovali štátnu pomoc. My sme, už v prvej vlne to bolo o tom, že my sme dobrovoľne urobili korona.go.sk po týždni novej vlády sme sa dali ako skupina expertných dobrovoľníkov dokopia, sme proste revitalizovali tú stránku, potom sme mali nový projekt, že vysvetlenie štátnej pomoci tým, že si podnikateľ jednoducho vykliká tú štátnu pomoc, že presne, že či je živnostník, či je SROčka, či má zamestnancov, nemá zamestnancov, za akého sektora je. No a v podstate toto, takto sme pokračovali ďalej, no a na tú jeseň sme tu nevideli a uh, nikoho, kto by tak vysvetoval tú pomoc pre to najviac zasiahnutý sektor ako gastro, tak my sme ja veľmi rýchlo dali dokopy nejaký manuál. Ja som proste bol stále na telefóne a vysvetoval som to tým malým podnikateľom. No a postupne vlastne zastupujem viac ako 550 z nich z celého Slovenska. Od nejakej kaviarničky z, z medzilaboriec, z majiteľa kečmi v nušti. Sú to pre mňa veľmi aj emotívne rozhovory často ale vidím v nich obrovskú silu a podľa mňa to sú popri uh, zdravotníku, sú to ďalšie hodinové tejto krízy, lebo oni to dokázali prežiť, stále bojujú a proste keď majú veľmi zlé podmienky. No a k tvojej otázke ohľadom tej DPH. -čky. Pred rokom bolo nejaké rokovanie na ministerstvo financí a pravda, že aj spolupráci ministerstva dopravy, lebo gastro spadá pod ministerstvo dopravy. Tieto rokovania bohužiaľ išli nejak stratena, My sme to reštartovali a teda posledné mesiace, ja sa hlavne venujem tejto téme a máme podľa mňa veľmi konštruktívne rokovanie na ministerstve financií, kde smerujeme k nejakej dohode a oni si naozaj uvedomujú, že... A oni sami povedali, že tie sektory sú zasiahnuté a zase tie dáta a všetko, čo sme im dali na stôl, to, tam je to win-win situácie pre všetkých. Štát... ešte to nie je stratené. No je takto, že ak by sa neznižila tá DPH na gastro, tak sa vrátime do 90. rokov, kedy v podstate už aj všetci, ktorí dokázali prežiť tieto vlny... Len taký konkrétny príklad. Očakávalo sa, že skrachuje ešte viac podnikov, ako skrachovalo. 100 tisíc, je to fakt strašne veľa, ale proste veľa z nich si povedal na konci druhej vlny OK, položím to, zadlžím celú svoju rodinu a proste idem sa, neviem, osobný bankrot, alebo idem, idem sa za, zamestnať niekde na nejaký fixný TPP. Alebo teda potiahnem túto cez, cez, cez to leto, znižím tie dlhy a budem ako zodpovedný a budem v podstate, nepošlem svoju firmu do konkurzu. Väčšina sa rozhodla, že išla, išla cez to leto a bojovať a proste makali od rána do večera, ale teraz prišla tretia vlna, kedy už naozaj ten štátom pozor musí byť veľmi rýchla a veľmi veľká a hlavne musia vidieť nádej v budúcnosti a to je tá znižená DPH. Čiže ak sa, tá znižená, ak, ak sa nezniží DPH, tak extrémne veľa z tých malých podnikateľov skončí, pôjde do konkurzu, pre štátu bude znamenať veľmi, veľmi veľa stratených peňazí. A tá úroveň gastronomie sa vráti do 90. rokov, lebo proste naozaj to poskupujú za veľmi nízke peniaze ľudia, ktorí nemajú úplne čistý úmysel. Uh -huh. To reálne hrozí na Slovensku. No, má, všetko to možda... nasvedčuje. Všetko to nasvedčuje. Už pri tej druhej vlne toto bolo a teraz úprimne uh, podnikanie v gastronómii uh, nemá veľký zmysel s touto DPH uh -huh. Čiže Ja som to akože po dlhých rokoch podnikania som si to teda akože absolútne reálne uvedomil a je naozaj naozaj to extrémny problém. Uh -huh. Naozaj je to extrémny problém. Jasné. Vy ste uh, dokonca počas Lockdownu za, otvorili pobočku alebo teda pr Slice, uh -huh. to je váš projekt, kde vyrábate pizzu uh, z kváskového cesta. A aké to bolo otvoriť počas Lockdownu svoju pobočku, teda pr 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 prvú prevádzku? Uh -huh. A ako ste sa snažili dostať uh, k prvým zákazníkom? Bolo to veľmi zaujímavá skúsenosť. My v podstate, to je firma NYC Corner, vlastne uh, po Regalburgi som začal s takými kvalitnými street hodogmi inšpirovanými v Amerike. No a ktorých sme predali viac ako pol milióna za tie 3-4 roky, hlavne na veľkých festivaloch. A keďže veľké festivaly už 2 roky nefungujú, a teda proste dúfame, ja, že už v budúci rok budú, tak sme museli robiť nejaké krízové rozhodnutie. Lebo naozaj tá prevádzka, ktorá fungovala na tých hodoroch, bola len taký doplnok, že proste tí ľudia, ktorí, ktorým to chutilo na festivaloch, tak si občas mohli dať v centre Bratislavy ten hodok. Ale absolútne nefungovalo, tie tržby boli veľmi nízke a s tými lockdownami sme predpokladali, že to bude ešte oveľa horšie. No a v podstate sme urobili krizové rozhodnutie, že aby sme podržali tých pár zamestnancov, čo sme mali a hlavne aby sme robili, dajme tomu troška radosti v tom lockdowne, tak uh, padla voľba veľmi pragmaticky na pizzu. No v podstate pizza je veľmi dobrá na roznos, je to úplne, že je to jedno z najviac konzumovaných jedál na svete, no a úprimne mne tu chýbala kvalitná pizza na takom kváskom základe. A neapolský štýl, ktorá by splňala všetky moje kritéria, tak sme tak hlavne kolegovia, akože ja, ja neviem úplne variť, ja v podstate som vždy sa staral o zamestnancov, o nejaký biznis, marketing, a v podstate sú to moji kolegovia, toto konkrétne Jakub Noel, ktorý vlastne s ktorým sa základal NYC Coronary. No a za dva týždne sme zrekonštruovali stánok, proste vymalovali, zariadili, a otestovali nové pizza cesto a proste začali. A to bolo, že 1. novembra, ale myslím, že na konci oktobra, s tým, že 15. oktobra minulý rok sa zatvorili všetky interiéry, teraz, podnikov. No a v podstate my sme ten tvrdý lockdown, to bolo pred tým testovaním. Krátko, myslím, že to bolo to veľké testovanie, bolo nejaký začiatkom novembra kedy bol taký veľmi, veľmi tvrdý lockdown, tak my sme proste v prvý deň tvrdého lockdownu začali nový gastrokoncept. A bolo to veľmi bizarné, ale e, zároveň sme trafili v to, že proste to bolo dobre na donášku a ľudia, keď boli zavretí doma, chceli mať aspoň nejaké spestrenie. Čiže nám to, akože ten záujem bol extrémny, my sme mali stovky ľudí na, na čakačke, ešte sme len oznámili, že to ideme robiť, čiže na čakáčke postupne sa na nich do, dostalo, no a postupne sme už uh, zvyšili kapacity, zapeli ďalšie donáškové služby, ktoré nám veľmi v tom období pomohli. A v podstate fičali sme celú zimu veľmi, veľmi dobre. Takže ste fičali na, na, na online a teda len na, na donáškach, aj. takže vám kvázi tá situácia aj pomohla u v odzovkách. Zastane, hej, ale tuto sa ne, ne, nedá baviť o nejakom akože úžasnom biznise, to bola mm. fakt krizová situácia, aby sme tie základné náklady vedeli pokryť, to sme tam boli, sme boli niekde na nule. A bolo to o tom, že hlavne tí zamestnanci nesedeli doma, ale robili niečo zmysluplné, robili ľuďom radosť a vlastne takto toto bol ten hlavný cieľ. Čiže toto nebolo nejaký, nejaký úžasný biznis plán, ktorému sa chceme venovať. Úprimne, ja sa. 90% času venujem už, dajme tomu zastúpeniu gastropodnikateľov, konzultácii pre malých podnikateľov, aj často čoraz viac mimo gastra a hlavne e, riadeniu veľkým firmám, korporáciám, bankám, telkom, poisťovňam, ako robiť produkty pre malých podnikateľov, ako tú ich silu aj v tých kampaniach, ako im pomôcť. Takže mm. to je väčšina, čiže to gastro bolo fakt len také, že krizová situácia, aby, yeah. aby sme robili niečo, čo v tej, v tej dobe lepšie, nás sa nám zdalo lepšie ako sedieť, sedieť s prekriženými rukami. Jasné, k tomu sa ešte dostaneme. Mňa zaujíma ešte jedna zaujímavá vec, mm. ktorá, ktorú som si našiel, že Regal Burger, ktorý ste boli aj súčasťou, tak počas koronakrízy, počas toho roka 2020, navýšil mm. svoje tržby z spre, toho minulého roka, 2019. Mm. To znamená, že oni ten pandemický rok dokázali vytiahnuť ešte lepšie a mali vyššie čísla, väčšie tržby ako v roku 2019, keď žiadne lockdowny neboli. Mm. Čím to podľa vás, alebo čím to, Čím to je vôbec, že také, takto sa im to podarilo? Uhum. Ja som aj komunikoval s Jozefom Bajdikom, ktorý je teraz vlastne hlavný, hlavný majiteľ. On bol uh, prvý investor, ktorého som vlastne zavolal do Regalburgu a s ktorým sme aj rástli a on to vlastne teraz to dal do úplne iných výšin a úplne, myslím, že už niekoľko desiatok prevádzok. A z toho, čo som navnímal, oni sa veľmi fokusovali na tú donášku, robili na to aj svoje vlastné aplikácie, veľmi to promovali a zároveň aj myslím, že aj prevádzkovo sa zväčšovali v tom roku. Čiže to je určite aj týmto. A v zásade niektoré gastroprovádzky naozaj rastli a proste sa im darilo a sú to tie, ktoré dokázali veľmi rýchlo um, sa pretransformovať na tú donášku alebo to boli dokonca, keď sa bojíme o kaviarniach, pravda, že každý si myslí, že keď nemohli ľudia chodiť do kaviarní, tak sa mali extrémne zle, ale veľa kaviarníkov mi povedal, že v zásade to bolo efektívnejšie, lebo ľudia chodili na okienko, nemuseli obsluhovať nikoho, proste bolo to rýchlejšie. Veľa ľudí, keď sa išlo prejsť, mohli ísť iba do kaviarne, že nechcelo si brať akože nejaké jedlo aj v tej zime treskúcej ho jesť, ale išli na prechádzku a si zobrali tú kávu, nejaký koláč. Takže nie úplne všetko gastro uh, utrpelo razantne. Väčšina aj podľa tých finstatových štatistík, čo aj máme od analytikov, tak je proste veľmi výrazne. Regalboyer sa my, myslím, že veľmi dobre popasoval s tou donáškou a proste vedeli sa, vedeli sa a prispôsobiť tej novej situácii. A ja myslím, že to je veľmi dobré, že veľa tých gastropodnikov ináč rástlo, že to zase nie je tak, ale je to extrémne minimum z toho celkového počtu. Máme nejaké štatistiky, že koľko gastroprevádzok skončilo počas pandémie? Ty posledné štatistiky, ktoré podľa mňa nie sú ešte úplne presné, lebo bohužiaľ aj tie dáta štátne nie sú, nie sú vždy dosť, čo, úplne najlepšie, tak je to niekde okolo medzi 4 a 6 tisícmi prevádzok, uh -huh. že ktoré skončili, alebo ktoré boli tým extrémne zasiahnuté, alebo ktoré museli znižiť počet prevádzok. Uh -huh. Tam je to, to, je, to je jedno číslo. A potom veľmi dôležité je, že niektoré prevádzky museli napríklad napolne zatvoriť, lebo nemali personál. To, je, to bola problém hlavne tohto leta alebo v podstate museli radikálne obmedziť svoju, svoju prevádzku, lebo v podstate neboli si úplne že sebavedomí v tom, že keď otvoria, tak nebude to ešte horšie ako keď sa zatvoria. So zatváraním prevádzok určite súvisia aj nezamestnaní ľudia a zamestnanci týchto bývalých už prevádzok a teraz máme na Slovensku jeden veľký problém v sektore a to je ten, a myslím, že aj minister Krajniak to, to potvrdil a povedal, že Tí ľudia, ktorí skončili v gastro pri, eh, segmente, toto to boli čašníci, ľudia dokonca aj v reštauráciách, aj v hoteloch, tak už ako keby dnes sa nechcú vrátiť k tomu, k tomu pôvodnému zamestnaniu, pretože mali sme tu problém s tým, že dostávali len minimálnu mzdu, uh -huh. potom všetko do, do, dostávali buď na čierno, alebo teda cez, cez sprepitné a teraz tá sociál, tie sociálne dávky neboli také počas toho, ako boli doma uh -huh. vyhodení z práce. Uh -huh. A nechcú, už nie sú motivovaní vrátiť sa do toho do tohto istého systému pre prípad ďalšej krízy. Ako dnes budeme riešiť na Slovensku nedostatok ľudí v gastroprémysle? Alebo už to vôbec je cítiť? Je to cítelné a ako sa s tým dokážeme popasovať? Keby som sa ešte vrátil k tomu, čo si povedal, že bolo štandardom platiť minimálku a potom niečo na ruku, alebo ten, tá šedá alebo čierna ekonomika. A podľa mňa to veľmi škodí uh, tomu nazeraniu na gastro. Väčšina gastropodnikateľov je poctivých, robí svoju prácu tak ako ostatní podnikatelia zamestnávajú poriadne svojich zamestnancov. A to, že tu istý nepoctivý podnikateľ, ktorým to umožňuje v zásade systém, a že im to je to modus operandi, ktorý je v zásade tolerovaný, vrhá zle svetlo na všetkých tých poctivých. A úprimne musím povedať, že aj to rokovanie so štátom je náročné kvôli tomuto. Ja by som povedal, a úplne si za tým stojím, že väčšina gastropodnikateľov sú poctivých, ktorí zamestnávali poriadne a v podstate to, ako štát sa o nich staral, je je fakt, že extrémne zlé a je, je nejaká poslaná šanca to teraz napraviť v týchto mesiacoch. A k tým zamestnancom, je to presne tak, v podstate tie, tá podpora tých zamestnancov bola taká krkolomná pomerne a e, nebola úplne ideálna, alebo tí zamestnanci necítili istotu, tak niektorí radšej sa im povedali, že idem radšej preč, že nevyzer, nevyzerá to dobre, že idem sa radšej stabilne zamestnať, mám hypotéku, mám svoju rodinu, mám svoje deti, potrebujem ich živiť a tak veľa z tých zamestnancov išlo do stabilnejších sektorov. A keď to hovoríme aktuálne, tak v podstate to gastro stále je nestabilný sektor. To, on je nestabilný aj mimo pandémie, to ste povedať otvorene, že tam tá sezónnosť je extrémne silná. A teraz ešte po pandémii je to, je to voľa ťažšie. A toto je opäť ďalší argument za tú znížené DPH, lebo tá znižená DPH nepôjde do rúk e, ziskov tých malých podnikateľov a úplne povedzme si, že tie zisky tam nebudú žiadne najbližších 5 rokov, lebo oni sa tak zadlžili za tento rok aj pol, čo boli zatvorení, že tu sa o ziskoch nedá ani povedať, tu sa dá len, že sa nadýchnu že proste budú vidieť nejaké svetlo na konci tunela, že nezadlžia svoju celú rodinu a neprídu o hypotéky, o svoje byty a tak ďalej a proste, že budú môcť robiť to, čo ich baví. No a to zníženie DPH a tie ako keby ušetrené peniaze na tom, čo ide na DPH štátu, pôjdu do tej mzdy zamestnancov. Čiže naozaj toto je vidný situácia absolútne. Štát na tom nebude tratiť a zároveň získajú na tom zamestnanci a bude to atraktívne. A ja by som k tomuto povedal ešte jednu veľmi dôležitú tému, lebo o sa hovorí ako, že a to je taký čudný biznis, taký akože veľmi nekalý a nerobí sa úplne správne a dobre, ale keď my tu chceme budovať vzdelanostnú a znalostnú ekonomiku a chceme tu budovať dobrý turizmus, tak on sa bez tých služieb nezaobíde. Tu ne, neprilákame človeka z, zo Švajčiarska, ale dokonca ani z Viedne, dokonca ani z Prahy, ani z Brna, ak tu nebudeme mať služby na vysokej úrovni, ktoré budú robiť ľudia, ktorých to baví a ktorí to chcú robiť. Lebo naozaj, akože ja, som, ja som cestoval celé, celé leto, som bol v regiónoch a po Slovensku veľa na východe, na Srednom Slovensku tam sú podnikatelia, ktorí sú fakt na konci so silami, ktorí nemôžu proste si dovoliť zamestnať ani tých kvalitných ľudí a je to hlavne kvôli DPH, kvôli tomu, ako sa zadlžili a tým pádom, keď sa naozaj zničí tá DPH, tak tým pádom sa zlepšia služby a tým pádom Slovensko bude atraktívnejšie pre tých ľudí, expatov, ktorí zažili normálne služby, alebo pre, pre tých aj turistov, ktorí si povedia, že OK, idem do Polska, kde oni z 5 alebo 7 DPH si môžu dovoliť Úplne iné iné služby, inú kvalitu inak zaplatí tých zamestnancov ako o kilometr cez hory na druhej strane, kde je 25 DPH. Takže toto, takže toto tiež berme do úvahy. A v podstate ak tu chceme fakt budovať uh, lepšiu ekonomiku, chceme sa prilákať kvalitných ľudí, tak oni sem, vieť, oni, oni akože nie sú celý deň v práci, oni proste potom idú niekde sa najesť idú niekde na výlet, idú proste do savny, idú kdekoľvek a proste tam potrebujú mať ľudí, ktorých tá práca baví, ktorí sú normálne zaplatení. Takže podľa mňa toto je ešte tiež veľmi zložitý argument, na ktorý sa zabúda. Ak tu chceme mať nejakú spoločnosť, ktorá aj láka, alebo aj ľudí Slovákov, ktorí sú v zahraničí, tak podľa mňa to znižené DPR pomôže. aj keď sa to zdá také kolomné, ale ja myslím, že to je takto úplne jasné. A minimálne bude motivovať tých podnikateľov nie do tej šedej ekonomiky. A... Toto je veľmi dôležité. Najväčšia medzera DPH, to už, to je v podstate všetky štatistiky to ukazujú, je zo služieb. A v podstate a zniženie DPH vo všetkých krajinách vo všetkých tých analýzach a štúdiách hĺbkových, ktoré sme štátu dali a my ste sú financí dali na stôl, sa ukazuje, že pri znižení DPH o pár rokov sa ten výber zvýši, lebo tí proste podnikateľe, ktorí boli niekde na hrane, častokrát proste nevideli inú možnosť, ako proste nedávať tie bločky, tak sa si vlastne sa rozhodnú, že naozaj budú všetko blokovať a tým pádom pôjde viac do tej štátnej Nebudú riskovať. Čiže toto je akože veľmi logický argument a ja by som sa veľmi čudoval uh, ministerstvu financií alebo tejto vláde, keby si povedala, OK, cháp, akože vidíme tieto argumenty, my sa aj tak rozhodujeme, že tu chceme podporovať šedú a ekonomiku. Lebo ak neznižia DPH, tak toto budú hovoriť. Ešte som počul o gastro pri <laughs> segmente, že to je byrokratická katastrofa. Je? Toto je taký, podľa mňa, mýtus za urban legend, ktorá je veľmi silná. Ja si myslím, že to vôbec to nie je birka, katastrofa. A možno ako ja som mal šťastie, ale zase ja som desiatky ďalších podnikateľov konzultoval, čiže to asi nie je len také, že mám pohľad aj celo Slovenska, dajme tomu. Ja som mal vždy veľmi dobrú skúsenosť s úradničkami a, a, s tými úradmi hygienov, ale aj s ďalšími, živnostenským úradom, aj so sociálnym postiom a s ďalšími. A keď tam prišiel podnikateľ alebo človek pripravený a nečakal, že uh, niekto mu tam pek presne povie, že čo má robiť. Takže ja myslím, že vždy, keď ten podnikateľ príde pokorne a chce sa pýtať a informovať, tak akože mu poradia tie úradničky. A čo sa týka tej byrokratické náročnosti, tak sú nejaké zásady, ktoré treba dodržiavať. Je pravda, že my máme niektoré zásady oveľa prísnejšie ako aj Rakúsko, Maďarsko a Polsko a ostatné krajiny alebo Španielsko, to aj nehovoríc. <laughs> Uh, ale v podstate, podľa mňa, že keď niekto to chce robiť vážne, poradí sa s ďalšími, skúsenejšími, uh, v zásade sú už nejakí konzultanti, ktorí aj pomáhajú s tými, s tými byrokratickými vecami, tak uh, myslím, že je to úplne že v poriadku a zároveň, keď sa opýtajú tých úradníčok, že proste naozaj majú niečo pripravené chcú, chcú, chcú ich názor a proste aby to mali čo najlepšie, tak ja som sa neskratil s tým, že by proste ich absolútne odmietli. Čiže ja vôbec si nemyslím, že je to byrokraticky náročné. Treba dodržiavať nejaké základné veci. Keď chce mať niekto gastroprevádzku, tak musí byť skolaudovaná. To je niečo, čo je pred pár rokov to bolo vlastne akoby uzákonené. Tak robilo to problémy niektorým podnikateľom, ktorí predtým tak nemuseli fungovať, ale inak ja si vôbec nemyslím, že to je akože nejako byrokraticky náročnejšie len treba byť pripravený a treba sa tomu venovať a treba sa poradiť s ďalšími ľuďmi. Ja myslím, že bol by fajn, keby tá komunita ešte viac diela A ja sa o to teraz snažím, ja, by som, ja už o tom roky hovorím, že má na jednom mieste proste odá pozet, uh, checklist, že čo treba urobiť, proste si tam človek povie, že či je z popradu, či chce kavereň pre 10 uh, stoličiek a mu tam vyjdú všetky akože predpripravené dokumenty a bude vedieť, že kde. Keby Slovensko SK fungovalo a čo tiež sa nejak snažíme zdigitalizovať tú skúsenosť tým malým podnikateľom, tak proste klikne a je to podané, že proste nemusí nikde chodiť. Takže ja myslím, že sa to zlepšuje, ja vôbec nemyslím, že je to strašne náročné. Je to, je to zložitejšie niekedy, ale nič strašné. S týmto určite súvisí aj motivácia ľudí podnikať v gastropriemysle a táto relácia je aj o startupoch a nových inovatívnych myšlienkach. A mňa by teraz zaujímalo, že akým spôsobom, keď mám takúto nejakú dobrú myšlienku na Slovensku, chcem si otvoriť gastroprevádzku, mm -hmm poriadne dobrý nápad, ale stále nemám ten kapitál ešte a je to veľmi pre mňa náročné splniť všetky tieto podmienky, ktoré, ktoré mi štát klade. Uh -huh. Ako si môžem vyskúšať, že či ten môj produkt vôbec bude funkčný, bude dobrý, lebo nemáme tu ešte zatiaľ nejaké zdieľané kuchyne, kde by som si to okay. mohol prizúrobiť a, a, a vyskúšam si to, ponúknem to pár ľuďom, čo na to hovoria. Uh -huh. Ako môže ten začínajúci podnikateľ dnes vytvoriť ten produkt tak, aby potom mohol buť hľadať investorov na ten produkt? Uh -huh alebo si zobrať hypotéku, čo, teda alebo čokoľvek na, na, ten svoj nápad. Mm -hmm. ja každému radím, a vlastne je to moja cesta. My s Regalburgom sme nezačali tak, že sme dali proste všetky peniaze do, do, prvej prevádzky na Palackého a zobrali investora, a sme to vyskúšali na festivaloch, tak aby sme videli nejaký reality check, či to tým ľuďom vôbec chutí, či vôbec <laughs> nás to baví, že či to chceme robiť a či vôbec je tam diera na trhu. Takže v podstate ja každému odporúčam, nech naozaj ide na nejaký a, malý trh a, s nejakým kamošom, čo má gastroprevádzku, alebo si prenajme nejakú certifikovanú gastroprevádzku. a proste vyskúša si to na tom, a, na tom street foode, alebo na hociakom trhu a, a, aj v tých menších mestách, alebo proste na nejakom malom festivale. To je hneď, lebo on uvidí, že koľko je s tým práce, že naozaj, že koľko je to tou prípravou práce, koľko, aké sú tie návaly naozaj aj tých zákazníkov a klientov, čo, čo mu chodia a naozaj uvidí aj ten instantný feedback že ako im chutí, či im chutí, či to má dobre pripravené, či má dobre to menu napísané, či proste vie to rýchlosť procesovať, či neurobil len 3 porcie za hodinu a tým pádom to nedal žiadny zmysel a či je tam nejaký market fit hej, toho, toho jeho produktu. Čiže podľa mňa toto je základné odporúčanie. Pri najhoršom tak príde o pár stovak tisíc eur. Ale keď si chceš svoju kuchyňu zariadiť alebo svoju prieskok, tak je to minimálne, minimálne 40-50 tisíc eur takže je to oveľa lepšie, keď príde iba o tých pár tisíc, povie si, že OK, toto asi nie je úplne pre neho, že to by predstavoval tak, že tam príde na dve hodinky, niečo tu porozpráva sa s kolegami a ide to. To je proste krásny podnikateľ, musí byť v tom absolútne naplno v tých začiatkoch a proste inak sa to nedá, podľa mňa, že to je absolútne, môžu to byť potom nejaké francízy, ale to zase len úplne veľkí hráči dokážu mm -hmm. tak nastaviť systém, ale tiež tí ľudia musia, niekoľko, musia prejsť dlhým školením, a musia niekoľko rokov tam nejako byť. Okay. Takže naozaj sa nedá, že gastro OK, že veľa peňazí a proste v, dlhé rady, keď niekto vidí, tak proste, to je taký príklad, že my keď sme tie hodogy predali na festivale Pohoda, tak my sme predali 7 až 8 tisíc hodogov za 3 dní. Čo je šialené. Ľudia videli nonstop rady, videli, ako rýchlo nám to ide a hneď, že proste aké šialené peniaze, oni si to nejak prepočítali. Ale proste, keď si to človek rozmení na drobné, tak naozaj to není o tom, že si kúpiem z toho nejaké veľké auto alebo proste polovičku bytu. A naozaj to dlhodobé budovanie tej komunity, zlepšovanie veľa fakapov, veľa zlých akože rozhodnutí. Ale z tvojej otázky, keď na začiatku odporúčam si to nejak reality check si dať takýto, alebo poslať svojim známym. Ja som teraz videl nejaké škoricáky, alebo aj nejaké ránečko, myslím, že taký brančový set alebo niečo mm -hmm. také. A oni to robili tak, že to svojim známym poslali, alebo proste nejakým ľuďom, nech im dajú feedback. A vlastne my sme takisto pícu, my sme asi, že 500, 400 píc poslali takto, že na feedback, že v podstate ľuďom nech nám dajú, že že ako to robíme, čo zlepšiť a úplne sme mali detálne, sme sa ich pýtali, čo chceme zlepšiť. Čiže vlastne podľa mňa toto je úžasné, že jednak to plní marketing a, a za druhé je to akože rýchly feedback v zásade zadarmo a potom tí ľudia si spomenú, že jedli niečo dobré, tak si to dajú opäť. Čiže podľa mňa toto je to hlavné, že ak sa dá ísť niekde von na akciu, tak tam. A ak je to skôr také online, ako keby e-shopové donáškové riešenie, tak proste poslať to ľuďom zadarmo povedať im, že ak vám chutil, tak kľudne dajte na Instagram, ale nemusíte, ale hlavne chceme úprimný, poctivý feedback, že ako to prišlo. Ano. A to je podľa dobrý základ. A ešte k tej vzdialenej kuchyni, to je veľmi dobrá téma. akože uh, Ja myslím, že práve uh, Jozef Bardík z Regalburgu, vlastne väčšinový majiteľ, on práve rozbil niečo také v Čechách. A je to presne o tom, že začínajúci gastropodnikateľ najväčší náklad je tá kuchyňa a jednak ako ju správne zariadiť a proste akože má tam všetky tie spotreby, čo to je ako veľký náklad. A je super, keď si niekto môže takisto ako si rezervuješ štúdio alebo proste čokoľvek posilovňu, a tak proste si zarezervuješ kuchyňu na dve hodiny a potom pravda, že ju upracaš, alebo tam máš nejaký servis, ktorý upratuje a aj príde ďalší človek o pol hodinu. A tým pádom je to fakt vyťažené nonstop, lebo väčšina kuchyne bohužiaľ vyťažených iba 12 hodín. Niektoré dokonca iba 4 až 8 hodín, čiže je tam obrovský priestor. No a myslím, že je to super, lebo tam je nejaký poplatok, proste, ktorý sa zaplatí za nájom, je tam certifikovaná kuchyňa a proste funguje to pekne. A na Slovensku ešte stále nemáme? Na Slovensku nemáme, akože ešte nemôžem úplne prezradzať detaily, ale práve s tými veľkými partnermi ako bankami, telko a poisteniami, čo pracujem, tak s jedným ako chystáme niečo, niečo Niečo také v centre Bratislavy, ja dúfam, že o pár mesiací to budeme môcť oznámiť, lebo ja myslím, že presne keď sa ja stretávam na tý s tými gastropodnikateľmi, tak jasno oni sa pýtajú, že kde by som mohol, tak im ako dohodnem cez známy, že kde je to oficiálne, legálne, proste ako sa to dá. A toto je oveľa lepšie riešenie. Že naozaj, že veľká kuchyňa, top kuchyňa, my to chceme robiť aj s mentormi a tak ďalej. Takže keby fundoval. som mal nejaký dobrý gastronápad, tak tá kuchyňa mi ponúkne to, že ten produkt bude certifikovaný, že spadá pod všetky hygienické pravidlá, môžem ho tam vyrábať a potom predávať? Presne tak, tak. Presne tak, akože budú na to poriadna zmluva, všetko dohnuté s hygienou, ako má byť všetko úplne jasné, presne tie byrokratické odpovede, ktoré sa začnú si podnikať, tak, sa, teda bavia, zbaví, tak, sa, ta, tak ich vlastne zbavím. Presne, toto no. bude taký inkubátor, že vlastne keď mm. tam uvidíme fakt niekoho, kto máka a má potenciál, tak keďže to bude aj so silným partnerom, tak ho budeme vedieť podporiť a zároveň bude to taký ten inkubátor, teraz sú inkubátory pre startupy, tak toto bude taký, akože pre fakt taký ten reálny produkt. Pre koho je gastrobiznis? A pre koho naopak nie je? Hm. Podľa mňa, mňa gastrobiznis je, je ideálna škola biznisu na začiatok lebo ja nepoznám biznis, kde je viac krízových situácií a viac akože fakt toho vypetia a riešenia je takého niečo, čo sa proste nedá predstaviť. My keď sme Regalburger začínali, alebo NSI Corner, tak to bolo, že našťastie, akože my sme mali veľké šťastie, že nám to od začiatku išlo, ale toľko akože veci, ktoré sme museli riešiť, že proste neprišlo pečivo, neprišli všetci zamestnanci na smene, alebo proste veľmi rýchlo sa aj, niekedy aj menili alebo v podstate uh, sme nestíhali. Najhoršie je, že keď, ma, keď, je veľký záujem a sa to úplne že nestíha. Niekedy to pôsobí aj veľmi dobre, ale zase nie je úplne pekné vidieť, že keď len maličko produktov vyjde za tú hodinu, tak to je vidno, že v tej kuchyni niečo nefunguje. A bohužiaľ my sme takí boli niekedy. A to nie je úplne že dobrý imič. Potom sme to práve zlepšovali. No a podľa mňa, že gastrobiznis je ideálna škola, škola biznisu na začiatok. Ja to hovorím, ja teraz robím úplne niečo iné, že proste gastrobiznis je u mňa že 5% času. A sú to hlavne tie konzultácie, tiež ako často aj krízové situácie, že robím aj poradenstvo, keď sú nejaké krízové situácie alebo nejaké spory. No a mne to príde ako taká prechádzka rúžovou záhradou, úprimne, keď to mám povedať. Že proste aj keď robím dlhé hodiny, niekedy je to fakt náročné. Oproti gastrobiznisu je to oveľa viac plánovateľné, predpokladateľné. Oveľa vie, aj za oveľa lepšie peniaze. Treba povedať, že Gastelbiz na Slovensku je zle, kvôli tej dph mm. Ak nie ste naozaj, že niekto, kto môže dať do reklamy veľa peniazy, ako napríklad McDonald's a ďalšie veľké značky tak uh, podľa mňa gastro uh, je jedna z najmenej perspektívnych uh, ziskových činností, keď to berieme len z toho, z toho, z toho, z toho peňažného. A preto to podľa mňa musia robiť takí nadšenci, ktorí si povedia, že to chcú robiť, chcú tam byť na tom pláci, baví ich to a podľa mňa tým sa to môže aj oplatiť finančne a proste dáva im to zmysel. A zároveň to nie je pre nich primárna motivácia, pre nich je primárna motivácia robiť niečo dobré. A podľa mňa takto môže fungovať jedine na Slovensku ten biznis a ak zlepšíme tie podmienky byrokratické, alebo proste aj to dph tak ešte viac ľudí tu, tu môže chodiť do toho biznisu a robiť niečo zmysluplné, lebo stále tu chyba hlavne v regiónoch, ale úprimne aj mimo centra Bratislavy treba oveľa viac lepších gastropodnikov. Takže. Keďže robíš konzultácie aj v oblasti uh, malých a stredných podnikov, tak máme niečo na Slovensku, ako napríklad v IT sektore, že máme nedostatok ITčkárov a špecialistov, profesionálov, tak máme v gastrosektore niečo také, že máme nedostatok poriadných kuchárov alebo veľmi dobrých Aha. čašníkov? Ako, máme tu nejaký taký ten nedostatok kvalitných, uh -huh. vysokoprofesionálnych ľudí, ktorí pôsobia v gastrosegmente? Hej, tu si pomenoval, v gastrosektore aktuálne chýbajú na všetkých pozíciách všetci. To je, akože, to je bez debaty. Kuchári, pomocné sily, čašníci, uh, umývači riadu, proste všetky pozície tu chýbajú aktuálne. Je to, o tom je to troška štruktúrálny problém, záleží aj na stredných školách, kde... Ja som bol na jednej prednáške vo na... A to bola dokonca hotelová akadémia, že to nebol len ten, dajme tomu, že bez maturity odbor, aj keď to je tiež veľmi dôležité, a mňa kuchár, čašník, aj bez maturity, proste keď ho to baví, a mám veľ, veľa, veľa akože úžasných príkladov, ktoré môžem potom povedať, že to fakt ľudia, ktorých to baví a robili v myšlenských reštikách zo Slovenska. To je taký ešte chalan, o ktorom budeme podľa mňa veľa počuť a o ktorom sa ešte nič nepísalo. Pritom má podľa mňa na Slovensku aktuálne najväčšie skúsenosti z myšlenských reštík. Ale to po, to po, Spájme po, s tým rozhovor. No, no podľa mňa by sa to úplne že hodilo, on, on, on je úžasný. No ale, že chýba už aj na tých školách, z, napríklad čo som mal tú prednášku, bolo tam 50 študentov a študentiek. A som sa ich opýtal teda, kto chce teda v tom gastri, alebo v turizme, alebo v tom hospitality segmente pracovať. Z tých 50 povedalo, povedal, že určite 5. A to sú proste ľudia, ktorí si vybrali niečo akože také zvyšok e, zvyšopiedného hodnotov aj tú školu. A bola to aj veľmi dobrá škola, že to nebolo také, že fakt tí pedagógovia to tam flákajú, že to, oni tam fakt robia dobrú prácu. A v podstate tá atraktivita toho sektora je extrémne nízka a opäť akože budem to musieť zopakovať možno ešte viac, a tá DPH je ten liek a tá DPH je ten problém. Bo Keď bola nižšia DPH, rieši veľmi veľa problémov toho sektora. Mhm. Že v atraktívnejšie tí ľudia tam získajú aj väčšie výplaty, proste je to stabilnejší sektor, je tu oveľa viac profesionálnejších podnikateľov, ktorí si to fakt berú, takže idú tu niečo budovať, idú sa tomu venovať a čiže podľa mňa to je akože to hlavné a práve že aj zlepší to kurikulum, že nemôžu sa učiť tam na tých školách stredných, to, čo sa učili pred 30 rokmi, lebo tá situácia je úplne iná. V tom gastri je to úplne iné ako pred dvomi rokmi, to sa to extrémne rýchlo mení. Takže my Pravde. aj chceme robiť teraz aj z v hotelách a reštaurácii, robím taký program a chceme aj tých mladých ľudí motivovať a zlepšiť tu ten imič toho, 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 sektora. Práve to sa chcem opýtať, že ako ty vnímaš ten posun, posun slovenského uh -huh. gastra. Poviem si, že po revolúcii dnes, že, že, že aký je tam ten shift, že, že kam sme že uh -huh. sa to dostali, že sme už na také, že európskej gastro mape, alebo uh -huh. ešte stále tam nie sme. Ja tu mám taký jasný príklad. Ja som prišiel do Bratislavy v roku 2011, čiže teraz je to tak 10 rokov, ja som prišiel z Brna. A aj ja som tu mal, akože normálne, že ani že depresívne stavy, ale také, že veľmi smutno mi to bolo z toho. Že proste v Brne tá úroveň aj toho života Štúnska bola úplne niekde ide. A toho gastra bolo úplne niekde inde. Že to proste bolo, je to a jedno. Že vtedy, keď si zoberieme, že 2011-2012, vtedy začínal štúr na tej štúrovej. Čo, čo sa stal teraz z Martinom a Fox, Foxford sa z toho stal. A to bolo v podstate takéto, že top gastro, čo tu bolo, keď si to tak zoberieme. Kace Dunaj vtedy nejako vznikol v 2011, že nejaké také akože modernejšie, modernejší klubový priestor, ktorý nemal závan tých 90 -tých rokov. A a ja, vlastne ako to išlo, tak sa to, podľa mňa, že ex, za tých 10 rokov to bol extrémny posun. To je fakt, že my tu máme top, uh, povedzme, uh, v tom európskom, uh, uh, v tej konkurencii európskych veľkých miest tu máme pár podnikov, ktoré dokážu konkurovať a mne sa veľmi páči, že čoraz viac v regiónoch ich vzniká. Ako mňa, ja vlastne, keď aj za mnou prídu väčšinou na konzultácie, tak chcú, takže centrum Bratislavy. Hm. A naozaj, ja motivujem, že ísť mimo centra Bratislavy, ísť tam, kde ľudia žijú. Proste Dubravka, Petržalka, Vrakuňa, Podolenské biskupice, hoci kde, že proste keď sa rozprávam s tými ľuďmi, čo tam žijú, tak oni nemajú kde chodiť. nemajú kde chodiť na kávu. Hej? Že v hlavnom meste Bratislavy v niektorých okrajových častiach sa nemajú ísť na kávu. Čiže tam je extrémny potenciál, veľa ľudí tam žije. Oni nechcú, keď prídu večer z práce, ísť niekde do centra Bratislavy, možno raz za mesiac, ale že proste chcú byť tam, kde žijú, čiže to je moje to základné odporúčanie. A potom ešte regióny. Proste v každom okresnom meste aj 4 bistry, aby sa tam uživili, ktoré by robili fakt top kvalitu, lebo tí ľudia nemajú kde chodiť a ja to vidím, ja mám pár, veľa klientov, takéže jedni z najúspešnejších tých bistier v tom meste a sú to tie menšie mesta od des, 10. až 15. mesta s, največ, s najvyšším počtom obyvateľov, čiže sú to skôr okresné mesta, tak oni robia top kvalitu, oni majú vyššie tržby ako tuto veľmi úspešné bratislavské podniky a s, tam krásnu komunitu a proste je to pre mňa, no má, že zimom mám, že to sú také uh, krásne komunity, co sú proste gastropodnikateľe, ako majú byť a podľa mňa, že v tých regiónoch je veľký potenciál, že ktorý tu je ešte stále nevyužitý na slovenskom gastro. Ten posun tam zjavne je, a stále však nemáme na Slovensku myšlienskú reštauráciu. Uh -huh. Prečo? A zmení sa to vôbec? Ja úprimne nie som úplne veľký odborník, ja radšej sedím v dedinskom hostinci alebo krčme, ako v myšlenskej reštike, a proste za tým obrusom a v rukavičkách, aj keď ako pravda, aj to si viem užiť a občas sa to hodí a občas je to veľmi príjemné. Čiže nie som úplne odborník, ale veľký odborník je Martin Labanc, ktorý má plnú kuchyňu, to je podľa mňa jeden z prvých, je to asi prvý alebo druhý street food na Slovensku. A on, on, písal aj do trendu recenzie, proste bol dlhé roky novinár a on sa tejto téme venuje veľmi do hlúbky. Vždy, keď vyjde nový Michelinský sprievodca, tak on ho má naštudovaný, vždy na Facebook dá dlhý status o tom, že čo je tam nové, čo si o tom myslí. A v zase, keď som sa s ním rozprával teraz na jednej konferencii, kde on moderoval a e, jasná bol v paneli, tak on povedal, že to je hlavne diplomácia proste tej krajiny. Napríklad v Slovensku to bola Anna Anna Hiš, ona má Hiša Franko, sa volá tá myšelinská reštika. A vlastne to bolo z hľadiska jej uh, komunikácie s tými štátnymi inštitúciami a pravda, že tam treba niečo zaplatiť. A, ale to nie je to, že zaplatíte si myšlenskú hviezdu, ale že vôbec zvažujú, že či sem prídu tí okay. hodnotitelia. Oni keď sem prídu a nič to nesplňa, tak oni idú preč a proste tie peniaze zoberú, že to vôbec nezáleží o to. Ale treba robiť minimálne tú diplomáciu, aby si oni všimli Slovensko, aby si všimli, že tu sú nejaké tie reštiky. Ja úprimne neviem, že ktorá tá reštika by mohla splňať, je Gašperov mlyn, ktorý je úžasný. Ja som tam bohužiaľ ešte nebol, ale veľmi sa tam chystáme a dúfam, že tam čoskoro s manželkou pôjdeme. A to je, že z toho všetko, čo som videla, a počul o tých fakt, že kredibilných ľudí, je to niečo úžasné, je to pod Tatrami, je to proste lokálne menu, veľmi dobré párovanie vína, veľmi dobrá atmosféra. A ťažko povedať, akože je tu veľa podnikov, ktoré majú fakt, že na vysokej rovni tu robia to ľudia, čo ich to baví a zároveň aj majiteľia sú takí, čo ich to baví, mm. že, že proste naozaj Jasne. to chcú. Čiže ťažko povedať, treba voči tomu vyvinúť aktivitu a ja viem, že ten Martin Laban... A sa chce snažiť a chce akože aj troška viac opäť písať, tak ja mu veľmi držím palce a možno, možno sa podarí. Vidíš niekde potenciál v Bratislave alebo na týchto street foodových akciách, uh -huh. že čo nám ešte, ešte chýba? Lebo všetci sme familiárni s tými, s rôznymi tými klasikami, ktoré dnes stretávame uh -huh. na street foodoch, ale čo možno ty stále, že prídeš na ten street food a že nemáš si čo dať, že toto by som si strašne dal? Aj. To je veľmi dobrá otázka a, a podľa mňa tých street food or, minimálne keď sa zoberiem, že keď my sme začali s regálom, tak toho úprimne, že veľa nebolo. Že ja som aj bol veľmi rád, že potom to začalo a veľmi intenzívne a tie roky, podľa mňa medzi 2014, 2017, 2018 boli, že extrémne silné, tam veľmi veľa konceptov vznikalo a my tu máme v zásade v Bratislave už svetovú kuchyňu. Hej, je tu pár kuchyň, ktoré tu nemajú zastúpenie, ale proste akože fakt, že to tu funguje veľmi dobre. Niečo nám aj chýba v Bratislave je takéto tradičné tie slovenské alebo prešporské jedla. To tu sa miesila židovská, maďarská, tá, tá nejaká slovenská tradícia. A proste také niečo tu chýba. A to je, To niečo ako, ako cylinder vlastne, čo je na Hvieslavoj námestí, že to je ten špic, to sú proste také ako, že, ako keby tri jedlá v jednom ale zároveň kúň aj segedína, alebo také proste halušky, že naozaj, že tuto zoberiem uh, uh, turistu, že tie halušky on nemusí jesť, ale dá si niečo iné, čo mu aj bude chutiť a čo mu akože niečo pripomína. Proste normálne, že tradične, mne sa veľmi páči, ak môžem ešte holotech výška, to je taký, pre mňa jeden z ktorý som za posledné mesiace našiel. Holotech výška, to je uh, na Kopaniciach, v zásade okolo Mijavy proste z diálnice tam ide ešte hodinu takým veľmi úzkou cestou a ešte z tej úzkej cesty sa ide nejakou úplne bočnou asi kilometr. A keď človek tam príde, je to proste prerobený nejaký taký ten dom kopaničiarský a, a, tam som zažil jednu z najúčasnejších atmosfér, že proste tých čašníkov to naozaj bavilo a z najlepšie pripravených tých tradičných jedál, ja som mal myslím, že brinzové halušky a moja Kristiana mala nejaký fazulový prívarok alebo niečo také. A potom sme mali aj dezert, dokonca aj káva bola akože nielen taká nejaká, aby bola, ale že proste fakt dobrá specialty. A dokonca aj na prvé listok úplne ladil, že bol tam mušt, proste fakt že kvalitný nejaký lokálny. A proste celé to hralo krásne s tou atmosférou a normálne sme tam boli v sobotu po obede a bolo úplne plno. Mm. Čiže toto je presne toto, keď hovorím o tých regiónoch, že toto úplne niekde mimo hlavnej cesty sa takéto niečo funguje, takže keby takéto niečo bolo v Bratislave, a vtedy sme si povedali, že my v Bratislave nemáme v podstate úplne, že tak, takýto podnik. Takže niečo také tradičnejšie. No, že, keď hovorím o street foodie, tak párance z uh, tak oni sú jedni z najúspešnejších street foodových stánkov. Oni proste majú nosto bráda a robia to veľmi dobre. A je, je to niečo je tradičné jedlo. Je možno cesta k úspechu aj to, lebo ja, ja, mám taký osobný pocit dobrá, ak to tak možno nie je, že, že, je hodok som poznal už ako možno 5 ročný, uh -huh. ale nikdy mi nenapadlo, že z toho viem urobiť takú fancy vec, uh -huh. že si chytím do ruky, také pekné inst Instagramové a podobne. Uh -huh že je aj možno cieľ alebo teda záruka úspechu toho, že chytím nejaké jedlo, ktoré poznám bežne, hoci mm. kde ho na z toho, že odzorok, že show z toho jedla a mm. vyčačkam z ho a odrazu je to úspešný koncept. Na Slovensku to máme hodogi mm. buchty. Mm. Ano, ja. <laughs> takže ano. je toto nejaká, že, že cesta k úspechu, no, alebo... Podľa mňa, ako to jedlo vyzerá, aký je ten plating je veľmi dôležité, to je určite. Uh, zároveň ja si nemyslím, že to je akože jediný, jediný je to o tom, že sa to dobre šíri na Instagrame a ľudia sa tým chcú pochváliť. Niektorými jedlami sa ľudia akože nechcú úplne chváliť, alebo ich nedajú na Instagram, alebo nevyzerajú dobre, že proste sú také jedla. No a podľa mňa to môže pomôcť veľmi Nám, pri, pri tých hodokoch to extrémne pomohlo. Proste to bolo, že my sme tam tie prvé mali niekedy, že 500 ľudí, ktorí prišli do toho malého stánku, na ktorom námosti si dá ten hodok. To bolo aj pre nás surreálne. A bolo to hlavne preto, že to by veľmi pekne vyzeralo, ale pravda, že aj chutilo, že tam boli veľmi kvalitné suroviny a proste išlo to. Ale ťažko povedať, je to pravda, že ten plating extrém je extrémne dôležitý, ale zase ak to jedlo nie je kvalitné, ak proste nezasíti a proste neurobi dobrý pocit v tom človeku, tak to úplne že nie je dobré. Že preto podľa mňa treba aj s tou porciou sa hrať, že tá porcia nemôže byť veľmi veľká, lebo veľa ľuďom je ľúto, niečo vyhodiť a tým pádom jedia a keď majú ľudia veľmi taký zaplnený pocit, že si myslím, že za malo peňazí, veľké porcie, ja myslím, že absolútne, že, že vôbec to, to už neplatí, že proste po tej porcii musí byť človek tak akurát najedený a musí sa cítiť dobre, alebo keď je niekto prejedený z nejakého jedla, tak proste potom je to fakt, že zlý pocit, aj keď to mohlo byť top, tip top ja mám ešte taký pocit, že práve z kebabu nikto neurobil takúto vec, ako sa podarilo robiť z dogova. No a toto je, toto je, toto je veľká príležitosť, keď, keď, sa bavíme o tom, že za mňa je to, že tie tradičnejšie slovenské jedla, alebo proste kľudne aj tie vegetariánske, lebo my to akože meso je už všade, ale dúfam, že postupne sa to aj bude znižovať a, a hlavne tie vegetariánske slovenské jedla, že proste tu až tak nie sú. Čiže podľa mňa, že to by, to, by, to by sa hodilo. My s manželkou máme veľmi radi, že, je, že zemiaky, a cibulka, brinza, a proste je to, že, že to by jedlo, niekedy tam máme koriander na vrch, akože to je taký také, akože dobrý táč. ale že podľa mňa ešte tie tradičnejšie vegetariánske jedla, a keď hovoríš o tom kebabe, tak hej, my tu máme veľmi málo kebabov, ktoré nie sú tie mrazené, uh, koli, ktoré sú úplne, že všetci majú rovnaké, ale že naozaj ten kvalitný, myslím, že iba jeden je nejaký Mu Mustafér na trávskom mýte, ale mimo toho ani veľmi nie, čiže určite aj v tom kebabe alebo v tom falafeli je tam veľký priestor, lebo to je super street food, je to proste naozaj, že ako svetový street food, ktorý je všade a my ho to nemáme. Ako je to možné s nejakou medzinárodnou kuchyňou na Slovensku? Stále uh -huh. mám taký pocit, že tu nie sú také tie kuchyne, uh -huh. portugalská, grécka kuchyňa, uh -huh. že, že chýba tu tá komunita ľudí, alebo, alebo čo by, ako by sa to mohlo zmeniť, lebo v iných krajinách, metropolách uh -huh. sveta, Európy, tak vidíme, že tam sú od vymyslu sveta rôzne kuchyne a na Slovensku máme tak veľmi obmedzené množstvo takýchto mm -hmm. medzinárodných kuchyň. Jasne. podľa mňa je to hlavne tá komunita, to je vždy najautentickejšie, že tá komunita chce to svoje jedlo, ktoré majú doma a si to tu chce robiť. Ja, je Int Shrey, on má také Mumbai Express. A on je podľa mňa, že jedna z top tvári slovenskej gastronomie, teda aspoň za posledné roky, čo som ho spoznal. Lebo on to normálne študoval ako vysokú školu v Švajčiarsku, On som prišiel ako ITčkár, naučil sa po slovensky asi do roku aj pol. A urobil si teraz Mumbai Express ako footer a chcel svoju prevádzku, ale ono nad mi rozmýšľal tak ako, že strategicky, ako som tu ešte nevidel nikoho, nikoho z toho gastra a zároveň čo som z tých veľa rozhovorov, čo sme mali, že tá komunita Indov je tu veľmi silná a tým pádom je tu aj čoraz viac tých indických reštaurácií. Takisto ja mám veľmi obľúbenú japonskú Izakaya Kansai sa volá a to je na Mickiewicovej a tam chodia hlavne Japonci a proste ľudia z japonskej ambasády, každý vždy na obed tam prídu a 20 obedov si berú k sebe. A tým pádom tá komunita pomáha ten podnik, akože dať, dať mu nejakú, nejaký základ a potom tí ľudia, ktorí to chutí, proste Slováci, tam vedia chodiť. Mm. Takže ja myslím, že tá komunita je veľmi dôležitá, aby to z toho vzniklo. A je možno, že z tých ostatných komunít tu nemáme až toľko veľa ľudí. Mm. Takže kvôli tomu, že podľa mňa treba, aby to bolo prirodzené. A vietnamská komunita podľa mňa je tu extrémne silná, že aj po Slovensku sú veľké vietnamské komunity a mne sa veľmi páči, že už sú to aj pomerne kvalitne a dobre aj remeselne urobené tie jedlá, z ktorých sa človek cíti fajn a proste fakt, že sú autenticky vietnamské. Takže už je ich čoraz viac a, a ja s tomu teším a komunit je to asi kvôli tomu, že keď, keď, z nejakej svetovej kuchyne tu nemáme niečo. Jasné, asi veľmi ťažká otázka teraz pre teba. Vedel by si povedať nejaké 3 alebo 5 najlepších gastropodnikov podľa teba v Bratislave? To je celkom ťažké. <laughs> Uh, za mňa je to, uh, alebo tu poviem tak úplne, že kde chodím. Uh, Izaka je Kansai, to je tá japonská, tam mám veľmi rád, že majú svoje akože nejaké špeciály, to menu nie je veľké, robia to autenticky Japonci a proste tým štýlom, ktorý tam je fajn. Ja milujem aj zelený čaj a brew zelený čaj, to tam aj často. Potom mám veľmi rád uh, fočkáreň. fočkareň, v podstate oni robia podľa mňa na vysokej úrovni uh, aj veľmi dobre biznisovo to majú zmaknuté, ale aj veľmi chutne a vždy veľmi kvalitne a stabilná kvalita, to je pre mňa akože veľmi dôležité, tak to je fočkáren z, z tých vietnamských. A uh, asi hovorí Bratislava iba však, že nie je Slovensko. Tak môžeme aj na Slovensku. Okay, tak keď sme pri tej vietnamskej, tak je také ňabe sa volá bystro uh, Bistro v Martine. To je proste kultovka absolútna. Ja som teda ju začal registrovať pred pár... Pred vlastne 4 roky teraz oslavovali, tak pred nejakými 3 rokmi. A nemá to zaujalo. A potom, ako som uh, sa aj bavil s ľuďmi o rozdoklade Martina, potom ako som tam bol párkrát, tak som tú atmosféru n, navnímal a potom som sa spoznal aj toho majiteľa a tú jeho komunitu ľudí okolo. To je niečo úžasné, to je proste, o, o, oni urobili dokonca, no my, že dokumentárny film, išli že do Vietnamu a urobili premietanie v Martinskom amfiteátri, ale s tým, že urobili no takúže vietnamskú uličku, že ako ten street food, že tam bolo niekoľko stánkov, no my, rekvizity, bolo tam to vietnamské pivo, bola tam hudba proste úplne do detailov, že tam aj výstava fotografii, že všetko. Oni čakali, že možno v najlepšom prípade, keď príde 400 ľudí, tak budú že absolútne že šťastní, že čo sa stalo. Tam prišlo, že 900 ľudí. A to bolo len také popri biznise. Čiže ale to je o tom, že aj o tých malých biznisoch, keď hovorím alebo o tom gastre, tak tam je dôležité si budovať komunitu. Keď si ten biznis alebo ten podnikateľ bude komunitu, tak nikdy sa nebude mať zle, lebo tá komunita ho podrží v hociakých časoch a to sa aj v tejto pandémii ukázalo. No a v podstate toto je že krásny príklad, mm. povedame, že jedna z najkrajších rastr na Slovensku, toto ňabe v, v Martine. No a akože je mnoho tých podnikov, ktoré tu akože robia na veľmi fajnú úrovni, ja mám rád úplne také aj menší, proste akože no, ja mám rada aj krčmu, ktorá nemá nič, mm. ktorá čapuje corgonia, alebo ja neviem, pívo, pivo. Ale proste má atmosféru a sú tam ľudia, ktorých ktorý, ktorý, ktorý to, ktorý to baví, že, alebo aj kaviareň, kde nie je káva, aj keď ja vlastne pijem v zásade len výberovú kávu robím si doma filtrovanú, tak ja proste chápem, že, že niekde v menšom meste alebo v menšej denníke aj taká cukráraň môže, môže byť fajn. Čiže za mňa je to o tom, že ja fakt nie som čisto na Bratislavu zameraný, ja sa teraz teším, ideme v piatok na východ do Košíc, tak Košice sú pre mňa akože z atmosférou, ale podľa mňa úrovňou gastra. Um, to, čo za posledné roky tam vidím, tak to je veľký, veľký krok dopredu. Veľmi dobre sa tam cítim. Veľakrát istý typ podnikov to nájdem lepšie ako v Bratislave. Mm. Úplne posledná otázka, tvoje najobľúbenejšie jedlo. No ja veľmi mám rada ryby a seafood, že proste to si vždy, keď cestujeme, tak si to užívam. Aj doma sa snažím, keď, keď natrafíme na tie dobré, alebo keď, keď si kúpime. No a najblúbenejšie jedlo, ja, akože, ja mám najradšej kuchyňu mojej manželky, to je také, ona akože, ju to extrémne baví, ona je fotografka profesionálna, ale proste ju to fakt baví a tam je veľa zeleniny, veľa aj strukovín, ríže, tak to ja mám rád a najbližšie k tomu, um, asi japonská kuchyňa je pre mňa tá najblúbenejšia a potom rozličné šaláty, také, že fakt, že, že práve to ovoc, to, tá zelenina je v sezóne. A to dobre dochutené, z rýbov z tofu. Toto je asi, asi, to moje, že proste ja sa rád cítim potom jedle dobre a aby som aj fungoval. O to ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel a že si nám povedal niečo viac o tom, ako to v slovenskom gastre vyzerá. Veríme, že sa všetky tie úsilia, že, že dopadnú dobre, hlavne aj s tou daňou, aby sa nám na Slovensku trošku dýchalo lepšie v kontexte gastra. Ja vám, milí poslucháči a diváci, ďakujem veľmi pekne za sledovanie a vidíme sa v ďalších častiach relácie Let's Talk Business. Ahojte!